Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tento raz tu zase máme niečo iné. A to je, tým je neviem, Genetic Survival Game. A podľa popisku je to ťahová stratégia a vlastne dnes sa tu budeme páriť, geneticky sa meniť a všetko možné. Aspoň tak nejak znel ten popisok. Vytvoríme si novú hru. Dáme si, že nechce sa mi to vypisovať. Dáme si sandbox. Dáme si story mode, dáme si sandbox. Nech to máme jednoduché, dáme si jednoduchý. Ostrov a tiny green, dáme si peaceful me down. Popisok hry znel zaujímavo. Až na to, na tú časť ťahová stratégia. Ale predstavoval som si niečo pod tým, niečo úplne iné, než to je. Asi, možno. Áno, dosť iné. Tak, heď uvidíte, o čo v tejto hre ide. Na Steame tuším 15 eur, neviem. A šajze, tak teraz začíname úplne debilne. Vlastne začíname s dvomi týmito stvoreniami, nazvime to. A vlastne môžeme sa spáriť. Jo, už sa to pári. Jo, už budú mať deťatko, už je pregnant, tehotná. Wow, ale teraz sme dostali pekného výkuka. Skúsime zaútočiť. Počkaj, my sme ho zabili, či nie? Asi, hej. Máme meso. Meso je veľmi podstatné v tejto hre. Medzerníkom posúvam ťah. Nebudem to zdržovať. Už je asi mŕtvy. Jedlo celkovo. Proste bude tu dosť veľký problém a ja neviem, jak sa mám dostať hore. Kade? Tade to? No jedine tade. Takže máme dosť dlhú cestu. Dosť debilne nám to vygenerovalo, si myslím. Ale prejdeme takto. Ona už sa potrebuje usadiť. Tu by malo byť jedlo, takže teoreticky by sme tam sa mohli usadiť. Už sa dostanem hore. Jo, počkaj. Prečo mám pocit, že... Jasné, ja som sa dostal aj predtým, vedel dostať hore. Fajn. Inteligent. Tak. Tu sme si spravili vlastne teraz také naše hniezdočko lásky, alebo hniezdočko počatia. A za chvíľku budeme... Máme deťátku! Ja si to tu odkryjem, že... Jaký bude škaredý, ja ho viem zabiť. Nebojte sa, neviem ho zabiť. A vlastne o nič iné Počkaj, on sa zase chce páriť, ty vole. Sme jak králici, si pripadám. Máme takéto ňuňuňiňi. Oni nemajú oči, ty vole. Oni nemajú bielka. A on, ten malý, má vlastne jeden ťah a postupne rastie až vyrastie do... Wow. Do dospeláka. Samozrejme, starí vám zomierajú, čiže treba vždy sa množiť a množiť. Zaujímavé. Popárime sa, poď. Poď, budeme. Ňuňu. Budeme, ňuňu. Nice. Tak z tohto, čo vznikne, fúj, to bude nechutné niečo. Uvidíme. A už krátka patrí k nám, takže ja ju presuniem sem, v ďalšom kole jej spravím. Jak to sleduje, kurzor. A v ďalšom kole jej spravím nejaké miestečko. Ja sa budem musieť vybrať čo najskôr, nájsť jedlo. Lebo takto dlho neprežijeme. Noc za nami. Building, aha, že už je niečo blízko, jasné, ja to chápem. OK, tak, ale fakt problém, ja tu nemám nikde jedlo. A to bude veľký problém. Myslím, že tento gameplay bude veľmi jednoduchý, rýchly, som chcel povedať. Nenašli sme ani jedno jedlo.
A už nám hladujú. Už je zle. Á, jedlo, jedno. Sme našli. To je málo. Neviem, čo je toto. Čo sa stalo? What? Ty vole, však sa utopíš. Nedokázala žiť s pocitom, že nemajú dostatok jedla. Toto ne. Ako kto má rád ťahovky, okej, okay, my to tu máme teraz easy, alebo teda dve jedla, no aspoň niečo. Ty ešte žiješ? Poď hore. Ja potrebujem jedlo. Urgentne, brutálne urgentne potrebujem jedlo. Tam je krtek. Jo, super, máme jedlo. Aha. Ne, to som nechcel. No, kto nám skape prvý? Tá, prečo? Building a nest require 10 nested material. Aha, ja potrebujem... materiál. Ja nemám paličky. Netuším, kde ich zobrať. Viem. Zbúram to staré. It's logic. To som nechcel, ale budíš. Tu máme nejaké žrádlo. Jo, super. Na chvíľku sme prežili. What? Oh my god. Kto to... A máme jedlo, super. Aspoň niečo. Takže ukončíme. Táto neprežije, ja už to vidím. Poď sem. Poď toto zničiť. Tak, dobre, super. Za chvíľku bude deťatko. Konečne sa dočkáme toho vytúženého vzhľadu. Dobre, naťažili sme ďalšie jedlo. Vlastne o nič iné tu nejde, skrátka len prežiť a nebyť zabitý. Ja som si pôvodne myslel, že to je had alebo niečo podobné. Ale tož to bol. Fuj, ty si špatný. Ako sorry, ale... Tak, máme. Máme haľúsky. Aby som... Tu bolo to jedlo, takže ideme k jedlu. Ukáž, jak vyzeráš. Ty vole, ty si špatný. Kámo, ty ani nelez. Dole je maso. Ja ho vidím. Vidím. Ono zatiaľ teraz sa dá prežiť, keď budem takto stať viac menej pri tom jednom jedle, ale nie na dlho. Čo to je? Netuším, čo som s tým docielil. Ale predpokladám, že niečo. A skrátka toto. Moment. Ne. Si mačkol medzerník. Ona nevie, crabs can only be attacked from behind. Aha. Nice, šikulka. No to malinké zlo... A už nám zomreli. Predpokladám, že od hladu. Ty si fešanda. Ty si chlap? Ty si asi chlap, čo? Dobre. Jak to teraz vyriešiť? Dobre, máme noc. Ešte žiješ? To deťatko nám skapalo? Šajde. Tak to je zle. Chytro popáriť. Dobreme. Tak, decko nám skapalo. Nevadí. Ja potrebujem, aby... Tento išiel sem. Bingo. Ne, proste on nepôjde preč. Fuck. Ja nemám žrádlo. Krtek. Krtku! Máme žrádlo. Nedá, budeme mať žrádlo. Ty, poď. Počkaj, ja ťa neviem ovládať. Šajde. Tak, to by nám mohlo vyžiť. Z toho by sme mohli vyžiť. Teraz zoberieme jedlo. 4 jedla. Paráda. Ja som spokojný. Tento krab má tu sereno. Čo viac k tomu dodať? A táto čo? Prečo ja nemôžem? Jedno jedlo. Á, super, tak z tohto nám tiež padá jedlo. Takže celkom budeme už dobre zásobení, si myslím. Zoberieme.
Bože, fuj. Ty si špatná. No pojď, daj mi dieťa. To je nechutné. Moje bože, ne. Ty vole, z tohto čo vznikne? Z takého fešáka, z tejto... Ne, to ani nechcem povedať čo. Ale kámo, ty máš prúser. A tento nám celkom skrášlil sa. Alebo táto, ja neviem, čo to je. Ja to zistím, netuším. Ja mám pocit, že aj tak za chvíľku skape. A máme dieťátku. Zničíme, potrebujeme. Poďme. Dobre, nie sú vyrastnuté. A cik, cak. Ako z tohto pohľadu je to pekné, že proste... Oh, šajza. Tak toto nechceš. Proste toto nechceš. Mali sme jedla, takže predpokladám, že zomreli na starobu. A tým pádom vzniká menší problém. Sme len dvaja. Na jednu stranu je to super z toho dôvodu, že... potrebujeme menej jedla. Na stranu druhú je problém v tom, že my sa potrebujeme množiť. Lebo keď skapem, tak skapem. Takže asi tak. A tu máme ďalšie žradlo, takže pozitívna správa. Ale mi to je na dve veci. Keď za chvíľku skape. Koľko máš života ešte? Ó, nice. Nabereme si žrádlo. Aha, tam veľa toho nebolo. Dobre. Neviem, speed, rýchlosť 4, swimming vie plávať na jednotku. Aha, oni každý zbierajú niečo nejak inak rýchlo, takže takto sa to mieša. Tu je DNA, jak sú pomiešaní. Ako, mieni to niečo 50-50 mutácia. Aha, že proste ešte nebolo mutácia s mutáciou, alebo takto nejak by som to pochopil. Ale neviem, kde vidím ten vek. Každopádne, treba ísť sem, poď plávať. Musíme sa presúvať, potrebujeme jedlo. Potrebujeme veľmi veľa jedla. Počkaj, aha. Jasné, on vie chytať ryby. Aha, tu sú ryby, tak preto vie chytať ryby. Okej, už to chápem. To je skoro. Po x hodinách hrania som teraz pochopil. Oni zdrhli. To sú svine. Choď tam. Choď tam. A ty to poď rozbiť. Ty vole, ja potrebujem manžela. Alebo neviem, čo som. Manžela alebo manželku, jedno z toho. A urgentne. O, tu je niečo. O, jo, super. Je to za nami. Budeme mať králičicu možno. Ukáž sa. Ne, to som nechcel. Tak toto bude zaujímavé. Počkaj, aha. Ja ju musím prekecať, aby... No, skapíňame na hlad. Tožto veľmi zlé. Si myslím. Dobre, nejaké žrádlo sme... To som nechcel. Nejaké žrádlo sme našli. Ale už tu nemáme ryby. Tožto môže byť veľký. Ó, super, sme zachránení. Až na to jedlo. Ale už máme popárených, takže... Oh, fuck, tento je zlý, tento je zlý. Tento není dobrý. Ne, ona mi zdrhla, ty hajzle. Všetci mi zdrhli. Poď sem. Ne. Ne. Poď hore. Ty vole, ty hajzle, ja ťa zabijem. Au. Ne, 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 ne. Poď, poď. Zabij ho, zabij ho, zabij ho. Oh-oh. Oh. No tak, dokážeš to. Jo. Super. Jo, a to by bolo pre túto hru všetko. Ja vám ďakujem za pozretie, lajkujte, komentujte, zdieľajte, majte sa krásne a čau čau.